ako lepšie začať výletík ako toastom. No dobre, už sme pristali v Barcelone. Ideme teraz pozrieť asi metrom. Najlepšie sa dá dostať do mesta z letiska El Prat, tak to ideme nájsť. Jedna cesta 6 eur za 20 minút metrom, možno 30. Ty si to kam dala? Kam si dal ten? Tak si ho dobrať. Iba ho rukou, počkej. Ty si... No snad to bude v pohode. Tie metrá chodia každú pol hodinu, tak za chvíľu sme v centre, nám to ide za 8 minút. Takže z Bratislavy úplne v pohode odlet o 9 ráno a na obed sme už v Barcelone, v centre mesta alebo na pláži. Uvidíme. Tak sme vystúpili metrom z letiska na Casa Batlló, to je tá Gaudiho stavba. A ideme akurát peši k Sagrade a potom po ceste naspäť smerom na pláž hodíme veci na obytko a vidíme čo ďalej. Ale teplúčko tu majú pekné. Sme akurát pri Sagrade, to tu ideme obzerať. Donútra nejdeme, lebo je tu úplne od 30 eur a vyššie sa mi zdá. Ak ste niekto boli, tak dajte do komentu vedieť, či sa oplatí ísť. My to tento výlet vynecháme. Ale veľmi krásne stavenisko. Stále nedostávané. Pekné to tu je, ale také teplo, že už by som najradšej skočil do mora na pláž. Akurát sme išli do kaviarne 3 Marks Café, som si to zapamätal, lebo tu dal pán Radová na storku a vyzerá to dosť v pohode. Asi 3,50 za cappuccino. Zerám počasie, 34 pekne a pocitová teplota píše, že je o mnoho vyššia ako reálna. Aj to je cítiť, lebo je tu mega úpek na tom slnku. Akurát sme to zobrali tak, aby sme išli aj vlastne celkom náhodou. Aby sme išli aj okolo tohto oblúku. A vlastne smerom na pláž ideme rovno cez túto ikonickú vec, či... Jak sa to volá? Ja neviem. No, cez túto ikonickú vec v Barcelony. Tento oblúk. Jo, chcem pláž počúvať. Zišla by sa, no, koľko ste vedro. Je strašné. Uj. Ja už som bral, že už som bol v Barcelone raz v júni a raz v auguste a že bolo síce teplo, ale bolo to v pohode. Zaraz to je ešte brutálnejšie teplo za mňa, tak to som si to až nepamätal. Tak horúco aj tie miesta, kde je slnko, sú úplne prázdne, lebo prečo by tam niekto chodil v takomto horku. Toto miesto vyzerá mega dobre na nejaký street skateboarding alebo basket. Akurát sme prišli na asi najlepšiu polohu teraz v meste, keď je 35 stupňov a pocitovo 40. Sme vlastne vedľa tej Playa de la Barcelonety, ale to je vlastne celá tá pláž asi rovnaká, takže to je úplne jedno. Ešte sme na tú, čo sme mali najbližšie, tak sa tam hodíme. To je krása. Ja, už sme vykúpaní a akurát sa tu prechádzame po tej promenáde na Playa de la Barceloneta. Výborná voda, akože v tomto horku sa nedalo existovať kdesi v meste. Ak sme došli k moru, tak aj tej horúčavy úplná pohodka. Takže Barcelona úplný ideál na letnú dovolenku. Ideálny nákup a môžeme ísť znova na pláž. Ten obchodík je fakt, že hneď vedľa pláže, takže to je úplná topka. Keď tu budete, tak tu nedajte vyhľadať a isto je tu ešte aj viacej. Najlepší šmak na pláž, slaný popcorn.
voda je ideálna teraz v tomto horku. Paráda. A tu ani nedotiahnem. No dobre sa tu pláva. Tam ani neviem, jak sa volá ten hostel, ale to isto všetci poznajú z Barcelony. Trošku vykúpaný a krásna. Skvelá je tá pláž, aj voda. A je teplota teraz. Ale ľudí tu je na mraky, fakt je veľa ľudí. Že ak niekto preferuje súkromné pláže, tak Barcelona nebude mesto pre neho, ale ako mesto s peknými plážami je to super. No takže toto je oficiálne najmenšie a pomerom najdrahšie ubytko, na akom som kedy bol. Tá posteľ vyzerá ako o trošku väčšie jedno lôžko, ak vôbec. A akože hajzlík a sprcha veľmi malá. Akože pohodka, ale aj tak to bolo mega drahé, asi 50 eur na noc. Ale bolo to bukované asi tak mesiac pred odletom a na Barcelonu, takže asi sme radi, že to nie je hostel. Ale krása, no Barcelona je mega drahá na všetko, a teda na ubytovanie hlavne. Na jedlo a takéto veci vyzeralo byť v pohode cenovo vlastnejšie než u nás. Ale aby som to nezhejtoval za tú cenu, tak je tu klíma a vyzerá, že je funkčná, takže to je asi dosť vzácne v týchto horúčavách, takže pohodka. Ideme na západ slnka. Som zabudol, aké je Barcelona veľká, to kým sa tam dostaneme, tak chvíľu peší jedným metrom, potom autobusom ďalším a obrovská je tá Barcelona. Ale aspoň autobusy, aj metro nám išlo všetko akurát na čas, že nečakali sme. Tak a ideme na tie bunkers, neviem presne meno, tak som zvedavý, či to bude stáť za to. Previezli sme sa o zastávku, lebo síce poloha mi tu už ukazovala, že sme už na tom mieste, kde máme byť, ale celý čas mi tu poloha blbla, tak som sa pozeral na zastávky a svietilo, že sme ešte o zastávku popredu, tak si rád, že to je pohoda, ale boli sme na správnej, tak snáď sa nezavezieme moc. Upsik. Fú, no, tak díky autobus. Ale vyzerá byť dosť pekný. Aspoň ešte odtiaľto. A škoda, ako ja sa väčšinou spolieham na seba, že keď mám pocit, že som dobre, tak vystúpim, ale teraz som veril viacej autobusu a tým obrazovkám. Nevyplatilo sa, ale nevadí. Asi vyzeráme úplne ako turisti, lebo akurát ja som išiel ďalej a ľudsku zastavila nejaká pani Španielka a čo si jej vravila po španielsky, ale nechápali sme, že čo, tak to dal do prekladača a že keď pôjdeme opačným smerom, takže je tam fakt, že krásny výhľad, takže to je len kúsok, tak ešte máme čas to pozrieť. Akože pani vedela, o čom rozpráva, ona najskôr videla, že ten pohľad, čo som tam dával predtým, že sa mi páčil a povedala mi, že nech ideme ďalej a prišli sme sem a aha. Mega krása. A chodí sem dokonca aj taký ten funitel sa to volá, asi ja to som aj nevedel, že tu je. Takže dosť dobré miesto, úplne parádny spot. Ešte sme dali rýchle potraviny, ako nás vyhodil autobus a ideme po takýchto schodkoch. Ideme na to Bunkers del Carmen, také niečo, ja to nikdy neviem. No, dobrá cesta. 21:05 a slnko zapadá tak 21:27. Jo, pekne to vyzerá, sfarbené. Tiež neviem kade. Aha, doprava sme mali ísť. Tuto. Pekná cesta, som nečakal. Že to je strašne veľa takých odbočiek, ale podľa mapy vyzerá, že to je pohodka.
OK, tak tých spotov, kde sa dá pozerať zápas slnka je tu tak viacej, aj takých vrcholkov. A zrovna jeden, čo sme pri ňom boli, tak už slnko zapadlo, akože za horu, aj keď má zapadať ešte za 20 minút, ale aj tak je to tu pekne sfarbené bez oblakov. Alebo rozmýšľame, kde sa vyčilujeme. Krása, akože slnko zapadá aj tak, hen tam na tej strane, aj to je pekne sfarbené, než to vidno na GoPročke. Takže tu je to aj tak pekné iba proste pred tým západom. Aj teraz je to fakt, že pekné. Že oplatí sa sem ísť, ale kľudne aj skorej. A keď už sme dali takýto pekný výhľad, tak brutálne teplo je stále. Po západe slnka plus minus 32 stupňov aj viacej, tak sme aspoň prihodili svačinu, šunka, sír, bageta a Barcelona. A keď už sme kúpili šunku a sír, tak sme k tomu kúpili aspoň sladké pečivo omylom, ale s výhľadom na Barcelonu je to pohoda. Ale aspoň je rozkrojené normálne, akože už predtým to. Tu sa podarilo, no. Dobre, aspoň to tam môžem dať. Pekne. Boh, nás úplne stále tečie, aj sme si sem sadli a No. brutál to tečie, ja som celý mokrý, spotený, jak je fakt cez 30 stupňov ešte stále. To je extrémne cítiť. Dobrú chuť. Ok, tak je dobré. No, teraz, aj keď to tu špatí tento stĺp jeden, tak nevadí. Lebo toto je prvé pivko tohto výletu do Barcelony. Na zdravie. Krása, akože tento bunker Carmen, či ak sa to presne volá, úplne parádny spot. A to nie sme ani, že na vrchu, tuto to bolo iba voľné a výhľad na Barcelonu, tak sme tu ostali. A na vrchu bolo extrémne veľa ľudí, takže sme ostali rovno tuto. Parádička úplná. Joj, chladený San Miguel, paráda. Ale ten výhľad na Barcelonu je stále parádny. Takže ešte pomaly my ideme šlapať dole, uvidíme dokedy, či pôjde nejaký autobus alebo nepôjde. Ale ten výhľad je fakt mega, aj teraz po tme večer, keď sa to už zotmelo. Super. Tak aj takto vyzeral rekordný a najhorúcejší deň v Barcelone. Za 112 rokov tam namerali prvýkrát teplotu 40,5 stupňa, takže tie horúčavy tam boli brutálne. Takto teda vyzeral náš deň v tomto extrémnom teple. A ak sa ti to páčilo, daj like, odber či komentár a vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré bude z pokračovania Barcelony, kam sme sa išli pozrieť na magické veľkolepé fontány.